v tom jazyku, v jazyku Basic. Tak si teda naťukajme nejaké slovo z jazyka Basic. Dobre, budeme sa teraz učiť, ako použiť počítač ako kalkulačku. Tak si poďme zrátať teraz 2 plus 3. Ako to spravím tuto? Na to potrebuješ poznať basicovské slovíčko print. Napíš tam print. Ale prečo práve print? Tak sa volá tento príkaz. No a kedy ho budem používať? Vždy, za každým, keď budem chcieť niečo tu na počítači napísať, alebo... Nie, len vtedy, keď ho budeš chcieť použiť ako kalkulačku. Ja, dobre, takže teraz si napíšem to slovíčko print. Print. No a teraz čo budem robiť? No čo chceš spočítať? No 2 plus 3. Tak tam napíš 2 plus 3. Dobre, počkaj, si to posuniem. Aha, klávesnicou. Čiže teraz napíšem 2. Medzerníkom. 2. A teraz plus, ale... Pozor. Ako tam napíšem plus? Tu máme plus je hore a podkočiarka je dole. Áno, na mnohých klávesách na počítači máš 2 významy, takisto ako na písacom stroji. To isté písmenko ti píše veľké a malé. Áno. A nad číslami sú tiež všelijaké značky. Na to máš kláves preradenia. Pozri, na našom počítači je označený šipkou hore. Áno. A skoro na všetkých počítačoch je na obidvoch stranách klávesnice kvôli tomu, aby sa ľahko hľadal a mohol stlačiť tou rukou, ktorú máš práve voľnú. Kláves preradenia stlačíš najskôr. Áno. Držíš ho stlačený. Udrež ten kláves, ktorý chceš udreť, napríklad plusko. A stále držím ten kláves? Áno, vlastne. Až potom pustíš kláves preradenia. Aha, čiže na obrazovke vidíme ten že kláves. Že bliká plusko. Áno, a je označený aj kláves preradenia. Áno, aby diváci videli. A čiže teraz zase môžem stlačiť tú 3. Áno. 3. Preradenie už nedržíš, takže to napísalo 3. No a prečo mi to nič nevyrátalo? Neukončila si riadok. Čaká, či nechceš v riadku niečo opraviť. Čiže teraz musím stlačiť zase EOL. Áno, ukončiť riadok. Ukončiť riadok. A vyrátalo mi to 5. A čiže teraz môžem ďalej počítať však? Môžeš. Čiže môžem si 10. A prečo? To je L-ko. To som zle stlačila. Čiže môžem písať do ďalšieho riadku? Áno, píš do ďalšieho riadku. Čiže stračím opäť L, ukončím riadok. A tuto máme 1. Počkaj, najprv print. Takže ešte raz musím stlačiť preraďovač. Teraz si napíšem print. A to som úplne zabudla. Print. Čiže keby som nenapísala print, tak mi nič to nevyráta však. Nie, nevedel by, čo chceš robiť. Aha, čiže klávesnicu si teraz tlačím. Medzerník. A teraz 10 minus. 10. Minus máme, kde... Minus je nad nulou. Zase preraďovač. Preraďovač stlačím minus. Bliká nám to. A dáme si 10 minus 7. Zase ukončím riadok. Áno. Stlačím EO a máme 3. Takže môžeme ísť ďalej. Zase stlačím